Yeah, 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 yo, toto je môj protest. Protest proti vykorisťovaniu, ktoré spôsobuje bolesť. Bežím ako Forest na počesť ľudí, ktorým ide o česť. Hladný človek není slobodný človek, lebo za to jedlo je ochotný spraviť čokoľvek. Ale všetko, čo dávaš, sa ti naspäť vracia. Tá manipulácia je zlá vibrácia. Želám ti byť Zdravíme. Hore začala nejaká dievčina vytrkovať, tak to sa tiež nerobí. Pokiaľ viem, tak ju vyviedli odtiaľ, no a... Takže minimálne jedno voľné miesto sa tam nájde pre niekoho z nás, že sa tam môže ísť pozrieť. Ja si myslím, tam bude aj viacero, ja neviem prečo sú tu... Toto je otázka na predsedu Národnej rady, nie na mňa. No ale to tam naneste, veď to je za Hitlera takýto systém nebol. O 14. pokračuje schôdza, predpokladám, niekto sa bude na to pýtať, prečo je takéto rozhodnutie, no to neviem povedať, je to v kompetencii a je to rozhodnutie predsedu Národnej rady, nie je moje. Ja to teraz tu práve vidím, teraz som sa o tom dozvedel. Ja sa vás len pýtam, či je tam hore voľné miesto. Tak nám si pomôžte nejako. O 14. pokračuje schôdza, tak to teraz aj tak schôdza je prestávka, lebo zasadajú výbory, čiže teraz na balkón by vás nepustili tak či tak a o 14. pokračuje schôdza. A dúfam, že sa postaráte o to, aby tie zatáčky budovy, ne? Pustia do ešte na mňa ako keby ja som to rozhodol sem dať. Môžete investovať, urobte mať Môžem sa pýtať pána Rušovského, že prečo sa to rozhodol. Prvýkrát som prečo sa rozhodli ísť spraviť to medzi týchto ľudí. My nie sme žiadne zhromaždenie, my len chceme ísť na verejné zasadnutie. Tam v garáže, viete, že ja idem do garáže a nebudem sa vám vyhýbať len kvôli tomu, že tu stojíte. Nie som ani gorila, ani nejaký podvodník, ani zlodej. Ja nie som zlodej. Takže toto je vďaka... Áno, nielen ťažko sa vychádza, ale aj vchádza. Aj tí, čo vychádzajú, si Som krádol, čo ma natočil? Čo ste si z toho vysvetlili? Ale povedzte mi teda, čo ste si z toho vysvetlili? Ponúkal sa hlas za 300 000 eur. Bolo to zjavné, to videa 300 000 eur, vy ste vravili sú 300 000 eur. Viete, keď čo len jeden člen parlamentu a ostatní to tolerujú, to je to isté. Myslíte vážne? Povedzte mi, ktoré? Kupčenie s hlasmi, pani. Ja som kupčil s hlasmi. Kto tam vravil? Vedeli ste o tom? Vedeli ste o tom? Po parlamente chodili... Neoznámenie trestného činu je ale takto trestný čin. poprvé, toto nie je kradnutie, z čoho ste ma podozrievali na začiatku. A teraz k tomu neoznámeniu, ktoré je trestným činom, áno, keď sa o niečom dozviem hodnoverným spôsobom. Klebety, ktoré chodí v parlamente, nie sú hodnoverný spôsob. A to by som musel byť u vyšetrovateľa dvakrát denne, kebyže s každou klebetou mám bežať vyšetrovateľa. Môžem, pán Solík. Ale dá sa mi, že už potom je to na to vyšetrovateľa, bude vyšetrovateľa. Áno, preto som, nie, počkajte, nie. Podozrivá klebeta už môže byť vyšetrovaná. Ešte raz, ja som povinný oznámiť, keď sa dozviem hodnoverným spôsobom o trestnom čine. Toto som sa nedozvedel, počul som len nejaké šumy a klebety, ako počulo ďalších možno, že 200 ľudí, ale nič hodnoverné. Preto som aj to, a takto som to aj vyšetrovateľovi uviedol. Včera som bol mimochodom opäť vypovedať. Poslaneckú imunitu, dobre, že vravíte. Poslanecké imunity sú dve, áno, jedna je priestupková. Počkajte. Trestnoprávna. Ale kto hovorí? Tak ja sa aj tak som na odchode, keď ma nepustíte slovo, tak nemôžem tu ísť. K tej trestnoprávnej imunite SAS najviac na to tlačila ešte na začiatku tohto obdobia. Neprešlo to kvôli hlasom Smeru. Na zrušenie trestnoprávnej imunity treba 90 hlasov, nie 76. Čo sa týka priestupkovej, práve my z SAS sme to boli, ktorí dotlačili to zrušenie.
porušenia, či už som to nechal napísať do tej dohody o pokračovaní vlády, alebo referendum sme robili, alebo sme k tomu tlačovky zvolali, nahy sme sa vyfotiť nechali. Nakoniec sa podarilo docieliť to, že je zrušená priestupková imunita. A teraz vám poviem jednu vec. Vy si všetci možno myslíte, že problém je tá trestnoprávna, lebo keďže tá existuje, tak ktorýkoľvek politik teraz tu môže páchať svinstva. Ale nie je to tak. Tá trestnoprávna imunita, ona v skutočnosti poslancom veľa nedá, preto, lebo veď poslanci, nikto si nepovie, že idem niečo ukradnúť, lebo veď mám imunitu. Všetci sa to snažia tak či tak utajiť. Tá priestupková je nebezpečná v tom, že tá robila z poslancov skutočných nadľudí. Konkrétne pri jazde autom. Dúpnete na plyn, idete 200-kou a presne viete, keď vás, napríklad, jak povedal kolega, keď je pod vplyvom alkoholu, alebo keď ide rýchlo, presne viete, keď ma zastavia, tak mne sa nič nestane, lebo ja som nadčlovek, lebo ja takto tú zvačku vytiahnem poslanecký preukaz, zamávam a cestujem ďalej. Ale ľuďom ide o tú trestnoprávnu, aby išli do väzenia za krádeže, za porušenie ústavy. Oni do väzenia, ale veď oni, keď sa raz tá krádež dokáže, do väzenia pôjdu, problém je, že sa nedokáže, ale tam ich nechráni trestnoprávna imunita, tam je problém inde. Problém je v tom, že prokuratúra je taká, aká je, súdy sú také, aké sú a skrátka ešte nebol odsúdený. Ale viete, nikdy sa nestalo, že poslanec že mu bolo všetko dokázané a kvôli trestnoprávnej imunite nešiel do basy. To nie je pravda. Stalo sa to, bol taký jeden poslanec, s 500 000 korún ho prichytili v kufríku. Kde to bol? V Bystrici niekde. Poslanec Karlín sa volal. Prichytili ho s peniazmi v kufríku a súd ho neodsúdil. A ten človek, aj keby tú imunitu hneď nemal, tak súd ho rovnako neodsúdil. Povieme, že súd... No, na to, aby vás nemohli, že hneď zobrať do basy, ale najprv vás vydá parlament na stíhanie. Počkajte, ale keď skončí váš mandát, tak aj tak ste trestne stíhaní ďalej. Napríklad poslanec Kvorka, čo mal tam s tou cigánkou pri Martine, teda s tým je frajerom niečo, tak pekne skončil mu mandát a teraz sa obnovilo trestnoprávne stíhanie. Verte mi, trestnoprávna imunita, treba ju zrušiť, ja s tým súhlasím, ale ona nerobila z poslancov nadľudí. Nadľudí z poslancov robila priestupková, preto lebo on si ide 200-kou po diaľnici a keď ho niekto zastaví, vyťahne preukaz a presne vie, keď bude zle, vyťahnem preukaz a pokračujem ďalej. Prečo nie sú politici vo väzení za evidentne zlé skutky? Sasanka! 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 Normálne poďte ďalej. Normálne poďte ďalej, nikto vám nesmie stávať zábrany. Je to ústavné právo, nikto vám to nemusí brániť. Poďte všetci ďalej. Poďme. Poďte ešte ďalej. Do parlamentu. Poďte ďalej, obedovať. Normálne poďte ďalej. Poďte ďalej, ľudia. Kľudne poďte ďalej. Máte právo na slobodu pohybu. Nebojte sa. Nemáte ho právo zaštiťovať. Hanka, pozor. Poď. Ale má právo ísť ďalej. Poďte do vnútra. Nechaj to, ako nechceme. Poďte ďalej, kľudne. No prečo, ako nedovolíte občanom slobode pohybu? Akým právom obmedzujete základné slobody? Policajný štát! Ochránite vy hajzli! Pomáhaj a chráň! Poďte ďalej! Nemajú právo vám brániť slobode pohybu! To čo je? Čo je? Policajný štát! Policajný štát! Policajný štát! Nemáte právo! Čo chránite? Čo chránite?
Čo sa bojte? Nesmie byť urobená újma za to, že uplatňuje svoje základné práva a slobody. Prestaňte s tým, policajti, ich hneď. Umožnite ľuďom pohybovať sa. Na území Slovenskej republiky máme právo slobody pohybu. Okamžite s tým prestaňte. A ja chcem byť novinár. Čo som vám spravila? Prečo je novinár viac ako ja? Jasné, však ja som ti povedal. No čo toto je? No čo toto je? No čo robíte? No prečo ho napádate? Čo robíte? Na čo robíte? Prečo ho atakujete? No čo je? Čo je? Čo je? Policia fúj! Čo urobíte? No čo si to dovolujete? Prečo používate chmaty na ňo? To sú donúcovacie prostriedky vaše chmaty. To musíte si byť vedomí. Akým právom používate donúcovacie prostriedky proti tomuto občanovi? Čo urobil? Zneužili ste právomoc! Peter Kováč! Zneužili ste právomoc! Budete sa zodpovedať! Každý, kto zneužije právomoc proti základným právam a slobodám, musí niesť zodpovednosť! Uvedomte si to! Prečo? To nie je zhromažďovanie! To nie je! Ja len bránim právo občanov! Idú, oni vstali, ani sa Poďte! Počka. Želám ti byť slobodný a voľný, tej slobody byť hodný a stále byť schopný urobiť si názor a mysleť za seba, pozrieť sa do očí, tej pravde sa nebať, dušu nezapredať, ľudí na tých cestách ešte bude treba, život ponúka ti viac a neparí jak chleba, dávaj sa seba, to je najväčšia veda, že to nezapredať. Podľa zákona svojete číslo, ja mám právo byť voľný a vietor a pozerať sa na Slobodný vták môže spievať, dvaja ostáva bunkači stojí na barikáči. A jediné, čo som chceli uplatniť svoje právo. krídla, Nemám žiadnu zbraň s sebou, viete, nejakú zbroja nepríliš. A dvaja politici sa mňa pustia a to som stal mimo. To som stal vonku. Väzenia pýtajú sa, čo mám v pláne ďalej, no to viem len ja. A môžem ísť tam, kde chcem, ja občas sa obzriem späť, ale väčšinou čumím pred seba. Tam sú moje plány, aj keď deravé, ak mentálno, kým ty stokáš hlavu do piesku, ja hľadám riešenia. Vyberám sám, tento vojak je bez velenia, že ja ti nasadila parohy a si za jelenia. To bol len malý vtip okolo, veľa ľudí tam vonku vôbec nemá tú možnosť otvoriť okno, zlietnúť, nechať pičoviny bokom, idú voliť, keď sú voľby, no nevedia, čo je voľnosť. Cez deň do práce, večer si jebnúť pivo s vodkou, jedna dovolenka za rok a zase makať jak kokot. V štáte, čo čaká, že budeš fungovať jak robot, robiť 100 rokov, no máte v piči, keď potrebuješ pomôcť. Určite nie so mnou, dvíham kotvy a vyrážam a gloď stokov. Neviem kam, ani kedy sa vrátim domov, som vďačný homeboy, lebo pre mňa je to o tom byť. Presne tak, man, reťaze na svojich rukách nechcem mať. Nie, môžeš si ich tam dať sám, môžu ti ich tam dať oni. Som šťastný, že som jeden z tých, čo platia voľný. Nechajte ma lietať, chcem byť voľný jak vietor. Slobodný vták môže spievať, zavri ho a bude z neho netvor. Vták nevie pavučinu splietať, potrebuje krídla a priestor. Toto dajte live, média, nádherné. Nechci počuť nič. Pekne! Páni policajti, už to tu raz
napísané, ja to prečítam ešte raz. Chcel by som vyzvať zložky štátu ako armádu, políciu, rozviedku, prokuratúru, súdy a tak ďalej. Každý z vás, ktorí pracujete v týchto zložkách, prisaháte, sľubujete, alebo ste zákonom viazaní pracovať v prospech a v záujme Slovenskej republiky. Vy, pracovníci týchto zložiek, si uvedomte, že Slovenskú republiku tvoria občania. Občania sú Slovenskou republikou a nie skorumpovaní politici, ktorí nedodržujú ústavu a zákony, ktoré sami vytvorili a schválili. Preto vás žiadam, aby ste nezasahovali proti občanom, ktorí sa len dožadujú svojich práv. Preto vás vyzývam, aby ste občanov chránili a dohliadli na to, aby boli dodržiavané ich práva, ako napríklad článok 30 odsek 1, článok 32 a článok 83 odsek 2 Ústavy Slovenskej republiky. Viem, že mnohí z vás si uvedomujú, že ide aj o ich budúcnosť, o budúcnosť ich detí. Je len na vás, ako sa zachováte. Budúcnosť nám ukáže, či to, čo dnes konáme, bolo správne, ale myslím si, že zásah proti občanom a odopretie ich práv v žiadnom prípade správne nebude. Pretože ak sa to stane dnes, tak zajtra to bude ešte horšie a pozajtra môžeme zabudnúť aj na to, že sme niekedy nejaké práva mali. Takže páni policajti, Aj keď zlatá je to stále klietka, ja poznám krajšie miesto, A toto miesto je moje, na modrej oblohe nad oblakmi tam hore. To je moje kráľovstvo, tam som ja doma, tam chcem ja žiť, áno, tam chcem ja skonať. Neviem to za... Tak teraz každý z nich, nech si ide zabrať, by som nech sú nalepí na svoju skúru. Oni sa môžu hambiť doma. Oni sa môžu hambiť. Vy ste bránili základným ľudským právam v strede. V Afrike sa nedie. Megafón! Potrebujeme megafón! Nikto si natočí. Potrebujeme megafón. Nech vidíš tváre, nech sa hambia pred svojím dokazujú. Každý jeden ksík si natoč a každý jeden daj na internet. Nech vidia ich susedia, nech vidia ich deti od 10 do 15 rokov, že čo dokázali, čo robili so slovenským národom v roku 2012. Odliana, na tom, čo hovoríš, tak na kraji je koliesko. Čože? Nie, koliesko na to. Na tom, čo hovoríš. Ale akorát sa volala viceprezidenta policajného zbora pánom Adom, ktorý povedal, že ak máme pochybnosti o tom, že polícia postupuje protizákonne, máme si teda povedať. Treba ešte toto forma. Človek robí vôbec na tom mieste. Oznámenie za obmedzovanie ľudských práv a porušovanie ústavy Slovenskej republiky. Ani právne podať trestné oznámenie. Do nejakej miestnosti chcel by som spísať zápisnicu s vami. Chcel by som spísať s vami zápisnicu o tom, o porušovaní ľudských práv a Slovenskej ústavy. Teraz hneď chcem vám nahlásiť trestný čin. Už ma volajú. Chcem podať trestné oznámenie za porušovanie ľudských práv. Ešte pozície. Dáme hromad. Chcem podať trestné oznámenie za porušovanie ľudských práv a ústavy Slovenskej republiky a požiadal som pánov príslušníkov, že z miesta, z ktorého ma zobrali, aby ma doniesli aj naspäť. Nakoľko som 140 km odtiaľto, nevyznám sa v Bratislave, nevyznám sa nikde a bol by som rád, keby ma doniesli naspäť. Neviem to zamaskovať, stihol som sa silno zalaskovať. Áno, milujem voľnosť, za každých okolností má najvyššiu hodnosť. A nosím si ju v srdci, máme ju
tam všetci, starci aj krvci. Lepší je vták na strche jak holé prsti. Otrokom krv v žilách vrať voda v hrnci. Snažím sa len vystihnúť význam, nenechám si pristrihnúť krídla. Povedz, aké stupidné je násilie, či sa taká hlúposť vôbec dá vyliečiť. Nechajte ma. Nechajte ma lietať, chcem byť voľný jak vietor. Slobodný vták môže spievať, zavri ho a bude z neho netvor. Vták nevie pavučinu splietať, potrebuje krídla a priestor. Aj keď zlatá je to stále klietka, ja poznám krajšie miesto. Aby išli slušne, normálne, kľudne do Národnej rady. Každopádne je dobré, aby občianska spoločnosť sa budila, ale treba zase dodržiavať aj nejaké pravidlo. Dobre, však držím vám palec. Zabrali! Vaši páni, poškodili na balkóne. Pomáhať a chrániť! Kradnú cesty a vyšli! Pomáhať a chrániť! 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 Poďte sa pohľad!
že takéto niečo nechceme. Na deň otvorených dverí. Presunieme sa a otárovi vyššie, čo mi na to? Trinacionálny palác, prvé poschodie. Slovenskej republiky, ktorí zakročovali dnešného dňa 29.2.2012 na verejné priestranstve pred budovou Národnej rady Slovenskej republiky v obednejších hodinách. Konkrétne sa mi jedná o to, že po mojom príchode z Kalnej nad Hronom v čase o 12:00 hodine som chcel ísť do budovy Národnej rady Slovenskej republiky a chcel som sa zúčastniť rokovania parlamentu na verejnom prístupnom mieste, čo mi umožňuje aj ústava Slovenskej republiky. V okolí Národnej rady Slovenskej republiky boli rozostavené kovové záterasy a stáli tam už policajti v uniformách a tiež policajní ťažkodenci. Trojica policajtov, ktorých som komunikoval, mám aj odfotených, mi povedali, že vstup do parlamentu bude možný až po 14:00 hodine. Medzi tým som videl vychádzať jedného pána z budovy Národnej rady Slovenskej republiky. Evidentne to bola návšteva, ktorý povedal, že môže vojsť do budovy Národnej rady Slovenskej republiky. Takže všetci budete platiť, zajtra som chorý na psychiatrii z tohto vás. Ďalšia návšteva. Zaplatujte vaše muje. Ja, ktorý som mal byť na rade, ale policajti mi povedali, že nepôjdem dovnútra, ale až po 14:00 hodine. Medzi tým vyšli von ďalší dvaja mladí chalani, ktorí tiež povedali, že môže vojsť ďalšia návšteva do budovy. Odovzdal aj návštevné vizitky a policajti mi zabránili vstúpiť do budovy Národnej rady Slovenskej republiky, aj tak, hoci som bol na rade. Vyzval som policajtov, aby mi dali sprievod, že jednoducho mám na to občianske právo vstúpiť do budovy Národnej rady Slovenskej republiky a zúčastniť sa rokovania Národnej rady Slovenskej republiky. Policajti ma zavádzali, obmedzovali moje práva, porušovali základné ľudské práva a ústavy Slovenskej republiky. Chcel som vojsť do budovy Národnej rady Slovenskej republiky aj preto, lebo som tam ešte v živote nebol a okrem rokovania Národnej rady Slovenskej republiky
som chcel vidieť aj priestory a pánov poslancov, ktorí rozhodujú o mojom živote a živote mojich detí. Nebolo mi to umožnené a bolo mi v tomto hrubom policajnou silou zabránené. Policajní ťažkodenci ma začali vytláčať hrubou silou a urobil som k tomuto aj niekoľko fotografií. Oznámil som im, že chcem podať aj ich postup trestné oznámenie a oni zavolali svojho nadriadeného, ktorému som oznámil, že chcem podávať trestné oznámenie za obmedzovanie osobnej slobody, zavádzanie, porušovanie ústavy Slovenskej republiky a mojich základných ľudských práv. Policajti mi vyšli v ústretí a odviezli ma na policajné oddelenie, kde podávam toto trestné oznámenie. Som znechutený z toho, že žijem v demokratickom štáte a sú mi odopriané moje základné ľudské práva. Teraz sa mieni vrátiť pred parlament a znovu požiadať o vstup na rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky. Takže chalani, nafotím si vás, lebo z vás mám psychickú traumu a budem musieť beriem na minimálne vedomie, nárok. že toto moje oznámenie bude preverovať policajná inšpekcia, nakoľko sa jedná o podozrenie z protiprávnej činnosti policajtov a na dodatočné požiadanie som ochotný poskytnúť fotografie zakročujúcich policajtov, ktorí som vyhol o to mieste. To je všetko, Pozrite sa, chalani, niekto z vás sa aj hanbí za toto. To je krásne, niekto sa hanbí za toto. Pozrite sa, hlavu si dáva dole, keď ho chcem odfotiť. No dávaj. Dávaj, otoč sa, lebo sa hanbíš. Áno! Si dobrý, aspoň volač, aspoň niečo si ukázal. Niekto sa hanbí byť na fotke. Takže chalani, zavláďte nadriadeného, fakt som tam rád išiel, nepoviem ani slovo, dajte mi eskortu, podajte správu ďalej, čakám na to. Niekto... Keď sa nemajú čoho báť, prečo Hovorím za babku, ktorá sa chce dostať do Národnej rady Slovenskej republiky a pýta sa predstavenstva, ktoré je tu policajného zboru, či ste ju ochotní pustiť. Je to babka? Obyčajná babka. Chcel by som len povedať, že policajti konajú na niečo prípad. To znamená, že ich netreba obviňovať.
Ich máme radi. Ale tí ostatní, ktorí sú v parlamente, to sú najväčšie svine. A preto ich treba odtiaľ vyštvať. Nebojíme sa, budeme bojovať až do konca. 10. sú voľby, takže príďte na protesty. Čím viac nás bude, tým lepšie pre nás. Aspoň uvidia, že sa nebojíme. Váš spoluobčan. Svina dostane svinu, aj keď tá kráva je výhora. Koľko pán vejte? Veria hlavu! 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 Môžem vás poprosiť, že by sme urobili tú reťaz. Je vedecky dokázané, že v politike... A ideme urobiť reťaz úplne až po... Kade budeme môcť. A je nás tu dosť, tak poprosím normálne, akože buďte po jednom. Ak nás bude veľa, budeme aj 2 rady, aj 3, aj 10. Takže ak môžem poprosiť od kraja reťaz až pokade sa dá. Ďakujem. Jak mi dobre. No, ja mám dobre sa to máte naštevať. Lebo ja robím doma v svete, on malička len dobre. Ozaj, malé deti mi dali varovať. Pomôž. No čo? Šepka. Ja sa pozrieme, Vnúšek, ja som tiež tak vyšla, že oni... Obťažky máme, no tu som mohla pekne sedieť v teplúčku. Tak, oni ma tam nehajú stáť. drznúť tak dlho. Von! Pokémon! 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 Ale boli No, pozri sa, sú tráva, kurníku zemra. odrosło.